Vraj veľmi dobre varíte. Ako veľmi dobre varíte, tak to uvidíme. Tuto Jasmína sa do toho absolútne vyzná, takže ona mi potom povie. Áno. Už som preniesol tlak na ňu. Kto je tu medzi vami predsa len objektívne najlepší kuchár? Ruku hore. Ty urobíš takú vývarovňu, hej? Áno. Čiže pre komplet celú posádku, áno? Jasmína, ty mi prosím ťa povedz, ty a varenie. Čaute. Je to možno pre vás aj také divné, že zrazu tu všetci sme a všade je podravka a tak ďalej, ale ja dúfam, že sa budete v tomto dni cítiť komfortne, že si to spolu užijeme a ja milujem variť. Ja varím vlastne, odkedy som odišla z domu, to bolo zhruba v 19, lebo mi to príde fajn, má doma navarené, keď ťa hocikto prekvapí. Vy ma viacej naučíte dnes ako ja vás, ja som o tom presvedčená. Takže ja by som len tak stručne povedala, najskôr, že to, čo je podravka. Takže je to chorvátska firma, teda vznikla ešte za bývalej Juhoslávie. To je to, prečo ju aj Jasmína pozná, lebo v tejto oblasti je to prirodzená súčasť kuchyne. A je to podravka preto, lebo je to z oblasti Podravina v Chorvátsku. A Podravka je vlastne, ako som povedala, obyvateľka Podraviny. A tento produkt, vďaka ktorému sme sa tu dneska stretli a budeme spolu variť, a vznikol v roku 1959. Bolo to vyvinuté ako pomocník pre varenie alebo pomocník v kuchyni. A pomocník v kuchyni sa vždycky zíde, preto sme dnes tu, aby sme vám varenie urobili jednoduchšie, krajšie a s Jasmínou Romanom určite aj veselšie. Úsmev ako dar, povedz, Majka, čo by si nám chcela povedať? Pár slov. Za úsmev chcem poďakovať, lebo vlastne pre nás je táto cieľová skupina veľmi dôležitá. Mladí dospelí, ja sama som vyrastala v detskom domove, takže viem, čo to je sa pripravovať na odchod do života. Takže takéto aktivity, ktoré proste pre nás ľudia v spoločnosti dokážu pripraviť ako spoločnosť Podravka, sú pre nás veľmi vzácne. A o to vzácnejšie teda, že ešte sú k tomu takéto pridané hodnoty. Takže ja sa veľmi teším. No a čo by som vám ešte povedala, tak nech sa nám to všetko podarí. A teším sa, je to skvelá atmosféra od rána, takže teda prajeme šťastie, držím palce, nech nám naveria dobrý obed.